Odchádzam túto nedeľu, 30. septembra a idem na Miss International do Japonska na ostrov Okinawa. Prípravy boli možno o to dlhšie, že ja som sa im mohla venovať vždy až po práci, respektíve ešte aj cez víkendy, ale o to sa mi mala som to trošku komplikovanejšie, ale myslím si, že ono to ani možno nebolo na škodu, lebo tým pádom som s nimi začala skôr a mohla som si niektoré veci lepšie premyslieť, takže vyzerá to tak, že som to zatiaľ stíham a že som to stihla a dúfam, že tie posledné dni naozaj nebudú až také hektické, ako si predstavujem a že bude všetko v poriadku. No, beriem si so sebou veľmi veľa vecí, ešte nemám ani predstavu, ako sa pobalím do 2 kufrov, ale tak asi takými najvýznamnejšími vecami sú finálové šaty, ktoré mám teraz na sebe, krásne od Zlatky Hujbertovej. A slovenský kroj, ktorý mám od pani Turiničovej. Tento kroj je výnimočný tým, že je historický a má naozaj veľkú hodnotu. No a beriem so sebou aj dary a množstvo iných šiat, koktejlok, aj športové oblečenie. Bolo mi povedané, že teda budeme aj trošku športovať, čiže naozaj zo všetkého. Ale našťastie je tam veľmi príjemné počasie, pokiaľ viem, tak nejakých 25 stupňov až 30 by tam malo byť, čiže nemusím si brať nejaké zimné veci. Čo sa týka váhy batožiny, myslím si, že veľká úľava. Po japonsky ešte neviem, zostáva mi pár dní, skúsim sa niečo naučiť, ale našťastie sa tam, myslím, dohovorím po anglicky a s veľkou časťou účastníčok asi aj po španielsky. Favoritku, to som si zatiaľ nenašla, ja počkám asi, keď ich uvidím naživo a potom sa nejako rozhodnem, však budem tam mať dosť času, 3 týždne je dosť dlhá doba, tak si myslím, že možno potom budem neskôr informovať o tom, ktorá je favoritka. Zatiaľ neviem, no uvidíme potom naživo, keď ich uvidím.